za najzávažnejší problém, ktorému Slovensko čelí, považujeme vysoký nárast nezamestnanosti. Nárast nezamestnanosti tu nie je len kvôli kríze, ale aj kvôli neschopnosti vlády Roberta Fica. Najlepšie o tom svedčí fakt, že na Slovensku rastie nezamestnanosť vyše dvojnásobnou rýchlosťou, ako je nárast v priemere za Európsku úniu. Preto považujeme za jednu z kľúčových priorít obnovenie zdravého ekonomického vývoja a nárast prílevu investícií a pracovných síl. V tejto súvislosti chceme najmä ozdraviť podnikateľské prostredie, ktoré sa počas posledných 4 rokov neustále zhoršovalo, obnoviť dôveru investorov, domácich aj zahraničných, vo vývoj ekonomiky, ozdraviť verejné financie, ale aj znížiť náklady na pracovnú silu, napríklad tým, že chceme zjednodušiť odvodový systém a aj znížiť odvody pre tých, ktorí sú málo kvalifikovaní, ktorí zarábajú málo a u ktorých sú vysoké odvody najväčšou prekážkou toho, aby vznikali pracovné príležitosti. Chceme to robiť konkrétnymi opatreniami, ktoré sa nachádzajú v našom programe, medzi ktoré patrí napríklad medzitrh práce, čo je vlastne súbeh poberania dávok a platu, hoci aj nižšieho, ako je minimálna mzda, ale len pre tých, ktorí boli dlhodobo nezamestnaní, alebo odpočítateľná položka aj pri odvodoch, tak ako ju poznáme pri daniach. Tieto opatrenia v súhrne by mali znovu naštartovať nielen ekonomický rast, ale aj rast zamestnanosti, tak ako tomu bolo počas vlád Mikuláša Dzurindu, keď sme opatreniami v oblasti ekonomiky, ekonomickými reformami, reformou daňovou, reformou sociálneho systému toto už dokázali naštartovať vysoký ekonomický rast a rast zamestnanosti. Toto je jedna z našich prvoradých priorít.